Dňa 16. decembra sa na SPŠ uskutočnilo školské kolo súťaže Hviezdoslavov Kubín, v ktorom súťažiaci predstavili svoje umelecké schopnosti a kreativitu v prednese vybraného textu. Sily si zmerali žiaci 1., 2. a 3. ročníka. Súťažilo sa v prednese poézie a prózy podľa vyžrebovaného poradia. Napriek tomu, že sme na technickej škole, žiaci sa nebali siahnuť ani po ťažších a dlhších textoch. Ako hodnotíte súťaž Hviezdoslavov Kubín? Súťaž hodnotím vysoko pozitívne. Sme veľmi vďační študentom, že sa každoročne zapájajú do tejto súťaže. A ocenila by som hlavne prozaické texty, ich dĺžku a výbornú pamäť našich študentov a taktiež celkové umelecké cítenie našich študentov. Víťazi súťaže nás budú reprezentovať na okresnom kole v Podtatranskej knižnici v Poprade. Minulý rok si postúpil na okresné kolo. Čo ťa viedlo k tomu, aby sa prihlásil aj tento rok? Tieto literárne súťaže ma veľmi bavia a dokážem sa pri tom odreagovať. A prednes básni je pre mňa také hobby a dokážem to brať ako šport. Minulý rok si mala prózu. Čo ťa viedlo k tomu, aby si tento rok vybrala poéziu? Chcela som vyskúšať niečo nové a keďže na výber máme iba z dvoch, tak som si práve vybrala tú poéziu. Peter Belá Hora, Ruka materina, keďže vo svete zúri tá vojna, tak sa tam píše o ranenom vojakovi a následne o tom, že najlepším liekom je predsa len tá materiná láska.